Zvislá zdvíhacia plošina Aritco 4000. Zvislá zdvíhacia plošina Aritco 4000 je určená na prepravu imobilných osôb po zvislej dráhe, dodávaná s kompletným opláštením zo štyroch strán. Je to ideálne riešenie domáceho výťahu. Maximálny zdvih plošiny je až 13 metrov s 5 zástavkami. Podľa želania sa plošina dodáva s opláštením so sklenou výplňou alebo s výplňou nepriehľadnými sendvičovými panelmi. Pre montáž A4000 nie je potrebná základová jama ani iné stavebné úpravy. Inštalácia je možná len v interiéroch u súkromných osôb v rodinných domoch alebo bytoch. Pohon je zabezpečovaný väčšinou skrutkovicou s automatickým premazávaním. Na výber je mnoho farebných prevedení, ale i rôzne umiestnenie dverí v šachte výťahu. Táto verzia zvislej plošiny sa dodáva v troch rôznych rozmeroch, pričom požadovaný priestor pre inštaláciu tejto plošiny je len 93 cm na 117 cm, vďaka čomu je možné plošinu umiestniť naozaj kdekoľvek v dome. Plošina A4000 je štandardne vybavená núdzovým zdrojom s elektrickým zosuvom plošiny do stanice v prípade poruchy alebo výpadku elektrického prúdu. Veľkom, zostaňte slobodní.